Štvrtáci na obchodnej akadémii sa venujú tento týždeň praktickým maturitám. Začali v marci externou skúškou z matematiky a jazykov. Teraz kalkulujú, vyhodnocujú rozpočty a riešia mzdy. Štúdium ukončia ústnymi skúškami. Praktické maturity na obchodnej akadémii uviedli inak rušné chodby a triedy do relatívneho ticha. Potrebujú ho maturanti, aby dobre kalkulovali, odpisovali majetky a vôbec zrobili veci, ktoré k ich branži patria. Práve počítam mzdy a pripravujem sa na kalkuláciu a rozpočty. Mzdy to je klasika, vypočítame mzdy zamestnancov, tam odvedieme poistné, nezdaniteľnú časť. Ako laici sme porozumeli, že je reč o podvojnom účtovníctve. Kamarátka sa trápi s niečím podobným. Moja firma sa volá Vanda a je to spoločnosť s ručením obmedzeným a musím vypočítať všetko, čo za rok sa počíta v takejto skutočnej firme. Rozpočty, účtovanie, dodávateľské faktúry, pokladničné doklady a všetko z praktického života. Študentskej SROčke sa darilo, svedčí o tom aj slušný zisk. V lani to bolo nejakých 5000 eur, keďže sme mali študentskú spoločnosť, sme pracovali na bufete školskom. Nazreli sme potichu ešte do dvoch tried. Obrazne povedané, z počítačov sa dymilo. Pár slov pred kamerou brali študenti ako vítaný oddych. Zatiaľ som robila kalkuláciu na výrobky a účtujem účtovné príklady, nejaké dodávateľské, odberateľské faktúry. Teraz som riešil odpisy. Odpisovanie dlhodobého majetku, znižovanie ceny v podniku. A tak keď úspešne ukončím príklad, tak môžem dostať certifikát z Omegy od firmy Cross, ale to by som musel zmaturovať na jednotku alebo dvojku. Polovica žiakov maturovala na príkladoch, polovicu praktická maturita ešte len čaká, takže trocha nervy. Áno, som trošku vystresovaná a pôjdem sa pýtať na odpovede a tak, aké to bolo. Tak nemám z toho nejaký veľký stres, pripravila som sa celé 3 roky, takže dúfam, že to dopadne dobre. A ako to už na stredných školách býva, pre druhákov sú maturanti úplne iný rozmer. Strašne obdivujem tých štvrtákov, že zvládajú tento tlak. Mňa osobne to ešte len čaká. Vedenie školy teší fakt, že absolventi sa vo svete nestratia a udržiavajú v škole vysoké renomé. Aj o tom bude na jeseň reč pri oslavách. Škola oslaví 75. výročie založenia školy. Je to jedna z najstarších stredných škôl. Máme cez 10 000 absolventov škôl, ktorí sú vlastne aj už zaradení v pracovnom pomere. Premietnime našu návštevu s kamerou do čísel. Napokon čísla sú tu každodenný chlebík. A tak sa dozvieme v kocke asi toto. V tomto školskom roku máme 5 tried 4. ročníka, takže nám končí 125 maturantov. A to už čosi znamená. Mimochodom, správne kalkulácie, mzdy a odpisy sa na maturitách nadmieru darili.